A ja by som teraz už pozval na pódium ďalšiu rečničku. Je to Vlasta Vajdová, učiteľka zo základnej školy v Borskom Mikuláši. A teraz si nepamätám presne, či a mal tam vlastne Peťo predtým aj nejaké príklady z Borského Mikuláša, možno aj fotku v svojej prezentácii. A my sme veľmi radi, že tento príklad školy, ktorá veľmi aktívne pristupuje k téme aktívnej školskej mobility, aj to naozaj vidno pred ňou každý deň na tých stojanoch, že to tu máme zastúpené. Ďakujem pekne a asi vám tento mikrofón odovzdám. Ďakujem. Takže dobrý deň. Moje meno je teda Vlasta Vajdová. Pochádzam z krásnej dedinky na Záhorí, Borský Mikuláš. V tejto dedinke som učiteľkou na základnej škole, učím slovenský jazyk a telesnú výchovu. A aj preto, že som teda asi učiteľka telesnej výchovy a šport mi je veľmi blízky, bicyklovanie je aj mojím hobby, tak sa každoročne vlastne od toho 0. alebo 1. ročníka zapájame do kampane do školy na bicykli. Pri našej škole sú stojany celoročne zaplnené, čo je vidno aj na fotografiách. No a prečo sa nám to darí? Sme v podstate taká rozlohou veľká obec. Naši žiaci majú školu, dá sa povedať, alebo škola sa nachádza v strede obce a žiaci to majú z ľavej alebo z pravej strany tej obce takmer 2 kilometre. A vlastne pre nich, alebo pre našich občanov, pre našich žiakov, alebo pre našich učiteľov je teda bicyklovanie úplne normálne a bežné. Či je projekt, alebo nie je projekt, či je leto, alebo je zima. Čiže naši žiaci a zamestnanci školy jazdia do školy počas celého roka. Každoročne sa umiestňujeme v top 3 priečkách do školy na bicykli. Vymýšľame neustále nové aktivity, aby sme teda neustále motivovali tých žiakov, aby do školy na bicykli jazdili. Zapájame sa taktiež do projektov, ktoré podporujú pohyb a mobilitu a máme teda kryté cyklostojany pre viac ako 100 bicyklov, alebo už môžeme povedať aj tak 120 bicyklov. Tu som zhrnula históriu zapájania sa do kampane a naše úspechy, čiže ako som už spomínala pred chvíľou, že teda počas všetkých rokov, alebo teda keď trvá kampaň do školy na bicykli, sa umiestňujeme v prvých top 3 miestach. Vyhrávame rôzne zaujímavé ceny, čo teda motivuje aj žiakov, aby teda počas aj ďalšej kampane jazdili čo najviac do školy na bicykli, pretože sú to naozaj krásne a vecné ceny. Záujem detí je podporený rôznymi aktivitami a súvisiace teda s touto kampaňou do školy na bicykli neustále vymýšľam teda také nové pútavé kampane, aby teda hlavne počas tej kampane jazdili takmer všetci žiaci do školy na bicykli. Sme teda škola, okolo 320 žiakov máme. No a aby teda jazdili do školy na bicykli a keďže je aj teda stúpajúci trend prihlásených škôl, aby sme boli aj naďalej úspešní v tomto projekte, tak neustále vymýšľam nejaké nové aktivity. A jednou z nich je teda aj kampaň, alebo teda jazda po okolí obce, alebo tu na fotografii je vidno, že sme vlastne tomto školskom roku vyfotili alebo vytvorili najväčší bicykel na Slovensku, ktorý bol teda odfotený lietajúcim dronom, ktorý mal šírku 65 metrov, výšku 35 metrov a bolo tam okolo 200 bicyklov. Čiže tu je vlastne vidno, koľko tých žiakov v podstate denne jazdí do školy na bicykli. Ďalšia kampaň, v minulom školskom roku sme vytvorili veľký bicyklový hadík, ktorý mal dĺžku 220 metrov, čiže tu sme sa stretli všetci žiaci a zamestnanci našej školy. Školská cyklojazda, sme vlastne kampaň do školy na bicykli odštartovali takou spoločnou cyklojazdou po okolí obce, čiže napredu bol pán riaditeľ a vlastne za ním všetci žiaci školy. Zapojenie sa do projektu. Zapojili sme sa do projektu Aktívna mobilita, zelené zariadenia v základnej škole Borský Mikuláš.
V tomto projekte sme získali grant sume 25 000 eur a vlastne cieľom tohto projektu je lepšia pripravenosť školy na zmeny klímy, zvýšenie povedomia žiakov, ale aj ich rodičov, alebo teda pedagógov v tejto téme. A v najbližších vlastne mesiacoch nás čaká vybudovanie ekoučebne, ktorá bude vlastne slúžiť žiakom na vyučovanie vonku. Ďalej nás čakajú vytvoriť nové cyklostojany na bicykle so zelenými strechami a solárnymi panelmi, čo vlastne zvýši tú úroveň parkovania tých bicyklov alebo zvýši to ten komfort parkovania tých bicyklov. Na našej škole bol vykonaný akčný plán školskej mobility. Cieľom bolo teda zmapovať aktuálne vnímanie dochádzania žiakov na bicykli. Zúčastnilo sa ho približne 50% žiakov. No a v rámci tohto prieskumu identifikovali aj miesta, kde sa teda cítia alebo necítia bezpečne a vlastne v tej druhej časti boli navrhnuté opatrenia. Tento vlastne prieskum bol prezentovaný teda rodičom a starostovi obce. Prvá otázka bola, aký spôsob dopravy používaš najčastejšie na ceste do školy, čiže takmer 34% chodí pešo, 37% využíva bicykel. Ako dlho ti trvá cesta do školy? Takmer polovica žiakov trvá v podstate tých rozmedí 5 až 15 minút. Je pre teba cesta do školy bezpečná z pohľadu dopravy? Tu takmer polovica žiakov ohodnotila teda známkou 2. Ako sa cítiš, keď pri jazde na bicykli ideš po Borskom Mikuláši? 67% označilo, že vlastne miesta, kde sa necítia bezpečne, ale je ich teda málo. A 11%, že vlastne na viacerých miestach sa necítia bezpečne, čiže je viac tých bezpečných miest ako tých nebezpečných. O tom, akým spôsobom cestujem do školy, rozhoduje 50% rodičov, 50% si teda rozhodujú žiaci sami. Čiže tu je vidno, že vlastne, aj keď teda je tady 50%, ale teda tí žiaci, ktorí nám jazdia autom do školy, že vlastne o nich teda rozhodujú hlavne tí rodičia, že ich ráno popri tej, alebo pred tou prácou vyhodia pred tou školou, čiže tých čas žiakov nemôže rozhodnúť sám za seba, že pôjde bicyklom. Súťaž návrh riešenia zvýšenia bezpečnosti, kampaň do školy na bicykli v tomto školskom roku vyhlásil popri tomto projekte takú ako keby súťaž o veselé ponožky Dedoles. Tak som vlastne neváhala, ako cyklokoordinátorka tohto projektu som vyzvala moju triedu 7A, že sa zapojíme do tohto projektu a cieľom bolo vlastne, že nejaký podať návrh pre zvýšenia bezpečnosti pri našej škole. No a teší ma, že vlastne sa mohli aj žiaci zapojiť do tejto kampane, alebo teda dať svoj návrh, čo im vadí, čo im prekáža, čo by chceli dať, aký návrh vlastne zvýši tú bezpečnosť pred školou. A my sme sa dohodli, tu je vidno na tej ceste, že táto cesta pred školou je obojsmerná, že vlastne auta jazdia z jednej aj z druhej strany ulice a vlastne tí žiaci to okomentovali tak, že vlastne ráno, keď idú na tom bicykli do školy, tak im tie autá ako keby, nie že blokujú premávku, ale v podstate sú ohrození tými autami, ktoré prichádzajú z hora alebo z dola z tej ulice. No a tak sme teda dali návrh, aby bola jednosmerka pri tejto škole. Tento návrh sme teda predniesli nášmu starostovi obce, aby teda táto ulica bola jednosmerná. Priložili sme fotodokumentáciu tej ranej zápchy pred tou školou. No a nazvali sme to tak, že cieľ misie bol splnený. Vlastne pán starosta tento návrh preniesol na obecnom zastupiteľstve dopravnej komisii. Dopravná komisia nám, alebo ja už môžem teda povedať, že dopravná komisia nám už minulý týždeň túto cestu spravila jednosmernou. Čiže naozaj ďakujeme. Čiže naozaj návrh žiakov bol naozaj opodstatnený, že teda chceli jednosmernú ulicu a vlastne pán starosta s tou dopravnou komisou nám vyšli v ústrety a vlastne minulý týždeň v piatok boli osadené dopravné značenia, tabule boli teda vyznačené na pravej strane parkovacie miesta a vlastne teraz auta jazdia z jednej strany a popri tých parkovacích miestach je chodník, kde vlastne aj tí žiaci už nie sú ohrození tými autami.
Ďalej sa môžeme pochváliť, že ma oslovili tvorcovia projektu televízneho programu Milujem Slovensko, aby som vlastne ako koordinátorka tohto projektu nás na škole prezentovala našu školu, keďže sme teda po dlhé roky úspešní spomínanej v kampani v počte jazd žiakov do školy na bicykli. No a bola som pozvaná ako finálový host na záver relácie a mala som si teda pripraviť nejakú otázku pre účinkujúcich, pre tie dva súťažné týmy. No a tak som pripravila otázku, že z koľkých zapojených škôl sme získali v tomto školskom roku prvé miesto. No a odpoveď bola z 359 zapojených škôl, čiže sme získali prvé miesto z týchto 359 zapojených škôl na Slovensku. No ako to vyzerá dnes pred našou školou, čiže fotografované minulý týždeň ráno, ako je vidno, čiže aj prvé, aj druhé stojany máme zaplnené. Čiže ako som už spomínala na úvode, v úvode, že vlastne či je leto, či je zima, či je projekt alebo nie je projekt, naši žiaci do školy jazdia úplne normálne a bežne, pretože si aj uvedomujú, že neznečisťujú to životné prostredie, že je to teda, to bicyklovanie je aj zábavné, aj rýchle a odbremenujú teda tú dopravnú zápku pred tou školou. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme pekne. Za mňa klobúk dole. Wow, ako naozaj skvelý príklad. Vidíme, že aj na Slovensku sa to teda dá, že nemusíme tie fotky tých plných stojanov a stoviek bicyklov iba sťahovať niekde z internetu, že v Holandsku to tak majú, ale naozaj aj na Slovensku sú obce, kde je to úplne normálne. A zároveň skvelá práca s zjednosmernením ulice. Ak sú tu nejaké otázky z publika, tak pokojne sa môžete opýtať. Tam je jedna otázka. Nech sa páči. Ja možno ani nie tak otázka, ale koment a možno prosba. Zapojiť deti do takýchto projektov je úplne výborné, lebo už sme to teda počuli dávno od Andersena, že keď dieťa povie kráľ je nahý, tak odrazu všetkým otvorí oči. A je to výborné, že naozaj sa to v mnohých prípadoch osvedčilo, že tie deti vedia na tie svoje potreby veľmi jasne pomenovať a potom tí politici a primátori často nemajú argumenty. Ale my s kolegyňou sme tu za ovzdušie a to je tá prosba, ktorú by sme na vás mali, že my teraz ako Ministerstvo životného prostredia po celom Slovensku bude pripravovať programy na zlepšenie kvality ovzdušia, kvôli ktorým čelí Slovensko žalobe za nedržiavanie štandardov alebo teda noriem kvality ovzdušia pre ochranu zdravia ľudí. A to, čo nám Európska komisia vyčítala, alebo teda experti Svetovej banky vyčítali, že sme sa nezameriavali na zraniteľné skupiny a to sú práve aj deti, okrem toho ešte chorí a dôchodcovia. Ale mne práve toto príde ako veľmi dobré opatrenie, ktoré sa týka aj kvality ovzdušia, lebo tá doprava je spojená s produkciou prachových častíc, oxidov dusíka, benzoapirenu. A to sú všetko látky, s ktorými máme problém. A keďže ten projekt, alebo ten proces tej prípravy tých programov na zlepšenie kvality by mal byť participatívny, oznamy visia na všetkých stránkach okresných úradov v sídle kraja, tak v prípade, že môžete, že ste zo škôl, že môžete apelovať na svojej samosprávy, tak sa to pozrite. Ak máte trošičku energie, tak skúste sa nakontaktovať možno na krajské samosprávy a pýtať sa na to. A my budeme veľmi radi, keď budeme mať pri presadzovaní takýchto opatrení do tých programov podporu a príklady dobrej praxe. A ďakujeme za všetko, čo robíte aj vám, aj cyklokoalícii a v podstate aj ministerstvu školstva. Tak ďakujeme. Ďakujem aj ja. Ďakujem veľmi pekne a verím, že ešte bude možno nejak priestor si vymeniť kontakty a povedať viac o tom, ako sa možno aj v tomto nejak prepojiť. Ak už nemáme ďalšiu otázku, tak veľmi pekne vám ešte raz poďakujem. Ešte jeden potlesk poprosím pre ďakujem aj ja za celú pozvanie. Školu v Borskom Mikuláši.